Slovensku sú bubeničky, ale nie je ich až tak veľa. Proste tam prídem, ukážem, čo viem a... Ty sa zabaviť sa ideš, že? No, A zabaviť. dúfam, že sa budú ľudia zabávať. Hej. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se jmenujete? Nikolka Šurinová. Odkud jste přijela? Som zo Špačinec pri Trnave. Ty budeš asi zpívat pravděpodobně, že? Nie. Ne? Hrať na bicie. Čo? Aha. A jak dlouho hraješ na bubny? Teraz v lete to bude 2 roky. Prišla som, aby som vám ukázala, ako ma baví hra na bicie, že vlastne to bubnovanie žerem doslovne, že ho milujem. Keď sedím za tými bubnami, tak vlastne ja to tak prežívam, ako keby to bolo volačo, že úplne, že vlastne nevnímam tých ostatných, teda vnímam, ale že si to tak užívam na plné pecky. Chcem byť bubenička. Budem hrať pesničku Wake Me Up od Avicii. Naozaj mi sa tá pesnička tak strašne páči, že ma tak nabíja tou energiou. Tak poďme na to.